Tak ale pri dezertoch sme nemali žiadne problémy. Vlastne sme vás mohli vychovať len na koláčoch. Mali ste to spraviť, aspoň by sme sa menej hádali. Myslíš, že koláče by vám zabránili v tom, aby ste sa hádali? Práve naopak. Tak ale za to všetko môže Oli. No, presne. Oli, prestaň, vieš, že ma to vytáča. Oli, počúvaj ma. Hej, to nie je fér, ja som ešte nemal. Hej, pusti to. Ty to pusti. Neskoro. Oli, daj mi to. Ty mi to daj. Prestaň s tým. No tak, Oli. Oliver je tupec. Mami. Počítali ste už niekedy, koľkokrát ste spolu takto jedli? No neviem. Muselo to byť nespočetne veľakrát. Tipni si. Približne 5000? Podľa mňa skôr 10 000. Môžeme to vypočítať. Hej, ale nikdy si nemôžeš byť istý, koľkokrát to bolo. Tak môžeme spraviť odhad. Ak predpokladáme, že je to asi 20 rokov, čo sme rodina, a jeme v priemere dvakrát denne, tak to robí... 14 600 krát. Jo. Wow, 14 600 krát? Zhruba. Pekne. Už chápem, prečo som stále taká unavená.